Čokoládový fondant. Na prípravu potrebujeme 45 g čokolády, 45 g masla, 45 g cukru, 45 g hladkej múky, 1 vajce a 1 žltok. Čokoládu spolu s maslom roztopíme nad parou. Vajíčka s cukrom vyšľaháme a zmiešame s roztopenou čokoládou a múkou. Zmes čokolády nalejeme do dvakrát vymaslovených nádobiek. Nádobky vysypeme kakaom a 8 minút pečieme v rozpálenej peci na 180 stupňov. Vyklopíme na tanier a podávame s malinami a lesným ovocím. Čokoládový fondant doporučujeme servírovať so sektom Hubert l'Original Rouge, ktorý ešte viac zvýrazní čokoládovú chuť dezertu. Dobrú chuť!